druhej časti Escapeu. Mesierstvo. No presne. Takže zase Toto sme tu tu s úplne kamarátkou vyzerá ako samozrejme. The Kill. Zahráme si to. Čo? The Kill? Nie. Nie, prosím. Brookhaven alebo niečo končí bez Escapeu alebo bez killov. Je tam to, čo skočíš do tej jamy. Nie, nikdy. Prečo to bolo super? Ja viem, že je to super, ale divné. To je lepšie. Čakaj. Že to je šťanka? Čo ma zabilo? Tá šťanka. Ja som sa nedotkla. To je hard. Počkaj, tu máš takto. Čo som sa dotkla? To sa nedá. Presne. To sa nedá. Čakaj. Nevadí, ešte ohodnotíme tú hru teda. Tu dávam 4 body, Čo? to sa nedá. Ja dávam minus 2 body, takže 3 z 10. A ja dávam tak 3. To sa nedá. Aha, ja už viem ako. Jak? Čo to? Minus 1 bod, 2 z 10. Prečo mám túto trofejsu? To mi vôbec Ja tomu dávam nepomáha. 1. Áno, yes! Jak si to dal? To musíš sa rýchlo dať potom dole, OK? Musíš ísť hora a dať sa dole, vidíš? Som sa nedal, dobre. Tejto hre dávam 3 body. Zatiaľ 3 presne. Ako za to, že sa mi to konečne podarilo. Yes. Som to nedala. Pomoc. Teraz budem musieť ísť balans. To je zlé. Dorky, prejdi. Ako ma každý pozná, tak ja neviem Ja balancovať. som tebe to prešla a teraz ty mne. Ty máš malý mobil. Fakt? To sa nedá. Čože? To je veľmi pekná ukážka tvojej hlavy. No veď ja viem. Ale prečo Sú vyzeráš pýtanie ako to. Barbie? Neviem. Ešte raz zamr. Som si dala ešte mrkvu. Máte? Sa spýtaj mami. Svojej. Ja som myslela, že už zomrela. Teraz idem balancovať. Daj mi to. Počkaj, nie, ja. Ja som nikdy nebalancoval s touto Barbinou. Barbie, no. Máš to. Thank you. Ninja čo? Umejme si nejakú mobily. Nie, ja nechcem mať ten tvoj malý mobil. Som zvyknutá na to. No, vidíš. Ja nemám rád malé mobily. Ale ja zase, Ale keď mám akože- veľké, tak je to super. Plus 4 body, takže tých 7 z 10 by sa oplatilo za to, že aspoň každý vedia, že oni vlastne vedia už, že že vlastne ľudia skáču z hora dole, takže vlastne tam dali Čakaj, bariéru, za to plus 4 body by sa oplatilo. Čo? Ako oni vieš, čo som ti ukazoval, že je tam tá bariéra. No akože plus 4 body za to, že oni vedia, že tam určite niekto tú bariéru dá. Aha, už je koniec. Čo to má? Ja už Ja som sprintujem. tu. Veď to je úplne to isté, vidíš? Sprintujem. Dori! Čo, ty z toho padáš? Hej, nezoberte. Chlapi, prejdi mi. Ja neviem chytiť ten checkpoint. A ja dávam tomu 3 body. 4. Ako za to, že je tu zase tá teleportačná, tak tiež 3 body. Ja dávam 4. 4, lebo neviem. A sa tu pol hodinu, kým mi to akože toto načíta. Proste akože zomrem. Proste od 500 miliónov rokov sa mi dá to. Poď už. Už mám do tých domov. Nie, do tých domov nemáš ísť. Tu ti skáčem. Čo si išiel do tých domov? Johnny sa na mňa. Alebo nie. Zahrajme si teraz niečo bez toho. Ja sa livnem. Aj ty sa livni. A toto je koniec. Čaute Tak. ľudia.
To sa nedá. Dory. A píšte do komentárov teda vaše mená. No tak A tie čaute. hry. Toto bude koniec videa. Čaute. Čaute.